Ja sa počas tých 8 rokov v politike dosť výrazne venujem boju proti korupcii a tá korupcia je veľmi zjavná práve pri rozdeľovaní eurofondov na Slovensku. Z tých konkrétnych prípadov, na ktoré som upozornila, by som spomenula zmanipulovaný tender na nákup papierenského stroja za 28 miliónov eur z eurofondov. Keď som upozornila na tento prípad a odovzdala som všetky dokumenty k tomu orgánom činným v trestnom konaní, tak tento zmanipulovaný tender bol zastavený a nedošlo k žiadnym škodám na verejných financiách. Tie eurofondy sú veľmi dôležité pre nás. Dostávame ich z Bruselu a my máme stále pocit, že to sú ich peniaze. To nie sú ich peniaze, to sú naše peniaze, za ktoré by sme dokázali naozaj nakopnúť veľa vecí v tejto krajine, ale musíme sa naozaj zbaviť toho, že ich poprvé neefektívne využívame a podruhé, častokrát dochádza k takým neduhom, akým bez pochyby je korupcia. Takže preto som si vybrala túto tému za jednu z top tém, ktoré sa chcem venovať. Jednak aj ako kandidátka na poslankyňu Európskeho parlamentu, ale určite v tom budem pokračovať, aj keď sa do Európskeho parlamentu dostanem.